každej elektrárni sa viaže veľa zážitkov, príhod a spomienok. No v tom čase som mohol mať nejakých 17-18 rokov, viac určite nie. Najviac času, čo som strávil, a tak si čo si pamätám, potom už v tých ďalších funkciách, už keď som robil vedúceho výroby a riaditeľa závodu, moja činnosť spočívala hlavne kontrolnej činnosti. No a to ma tak naplňalo. Zapnúť linku vysokého napätia, dať ju pod napätie na pokyn dispečera, to je úžasný pocit. Pokiaľ je stroj odstavený, máte možnosť počuť naskočenie čerpadla presiaklej vody. Možno niekde nejaké cvaknuté stikača. To sú tiež pocity príjemné, keď viete, o aký úkon sa jedná a že je to všetko v poriadku, tak ako má byť. Som nastúpil ako robotník. Robil som na všetkých vodných dielach údržbu. Postupne som si spravil popri zamestnaní maturitu. No tak ma tu dosadili a bol som tu. A som tu bol do dôchodku. Vodné dielo sa začalo stavať z dôvodu, že sa schylovalo k druhej svetovej vojne. Prvá linka vysokého napätia z vodnej elektrárne Ladce nešla do okolitých obcí, alebo to, ak by si niekto myslel, ale išla rovno do železiarní. Tam sa vyrábali tanky.
Bežné vidiecke obyvateľstvo sa veľmi bránilo nejakej modernizácii. Malo s tým výsostný problém. Bežná rolnícka domácnosť na vidieku, ktorá mala v 20-tych, 30-tych rokoch elektrickú energiu, disponovala maximálne s 5-watovou žiarovkou. Väčšinou to boli tie žiarovky zavesené na kábli, ktorý sa posúval z miestnosti do miestnosti po celom dome a po celom hospodárskom statku. Nikto nemal ešte chladničku, ani pračku, to ani chýru slichu nebolo, ale rádia už disponovali tie domácnosti. Ľudia museli povinne počúvať správy, ktoré provládne rádia vysielali a hlavne prejavy rôznych ministrov. V roku 1989, keď prišlo k politickému dianiu, jedna otázka bola: si za zotrvanie pápiho vo funkcii, alebo si proti? Na základe tohoto rozhodnutia rady zamestnancov vás odvolávam z funkcie, dostal som dekret, som skončil. Pre niektorých ľudí bola tá tragédia odvolať niekoho z funkcie, ktoré sa nepreukázal, alebo necítil sa byť proste nejako byť vinný, nekompetentný, musel odísť len preto, že bol člen strany. 3 roky na to bol znovu vyhlásený konkurs na pozíciu riaditeľa, na ktorý som sa prihlásil. Ja som sa cítil byť dostatočne kompetentný k tomu, tak som si šiel pomerať sily a bol som opätovne menovaný tým istým riaditeľom zas do funkcie. Či už z dôvodov politických alebo propagandistických bolo splavnenie jedného úseku váhu deklarované ako splavnenie celého dolného váhu. Chýba pritom relatívne málo. Chýba postavenie jedného vodného diela. Keby sa takéto vodné diela stavali dnes, to, čo by sa nezmenilo, by boli ich funkcie. Vyrábali by elektrínu, vzdúvali by vodu, ale pribudol by objekt biokoridoru, pomocou ktorého by migrujúce ryby obuplávali to vodné dielo. Zmenilo by sa architektonické riešenie. Neboli by také mohutné a splývali by s prostredím. A zmenil by sa aj spôsob prevádzky. Režim prevádzky by sa prispôsobil prirodzenému režimu vodného toku.
predstavte si, už vtedy sa nosili bikiny. Áno.